Zdeno, Zdeno, prečo si mi klamal? Čo je? Čo sa deje? Akože čo sa deje? Ostrava sa deje. Ale Lili, daj mi chvíľku. Ty tam chceš ísť? Čo tam budeme robiť? Nie, nechcem tam ísť. Upokoj sa. A maminka tá sa ešte nerozhodla. Tak prečo potom rozprávala o tom, že ako je tam super, že bude mať veľkú izbu a že ako má toho primára rada? Počkaj, tu to povedala? Hej, teraz dedovi. Nikam nejdeme. Tak mu to zavolaj. Zavolaj tomu primárovi, kým nebude neskoro. Ja mu mám volať. Keď zavolá mama, buď si istý, že tam pôjdeme. Nemám jeho číslo. Lili, čo robíš? Nie. No tak čo, Klaudí? Mám buchnúť šampanské? No, tu je Zdeno Marcinek, Klaudín manžel. Pardon, ale myslel som, že to je... Áno, počúvam. Chcem vám len povedať, že sme si to premysleli a dohodli sme sa, že do žiadnej Ostravy sa sťahovať nebudeme, takže veľmi pekne ďakujeme za vašu ponuku. Ale dal som predsa Klaudí čas na rozmyslenie. Nie, nie, nepotrebujeme viac času, sme rozhodnutí. Tak dobre, asi nemá zmysel vás prehovárať. No, to teda nemá. Takže pekný deň, dovidenia. Ale mohol by som... Čaute. Čo robíte? Riešime plán výletov na chalupu. Už sa nemáme dočkať, že? Dobre. No, ja idem teraz do roboty. A večer, keď sa vrátim, tak sa porozprávame, dobre? Čaute. Ahoj.